Pán Madari viedol veľmi aktívny život. Naplno sa venoval športu, práci a rodine. Žiaľ, zastavila ho zdrvujúca diagnóza. Pokročilé štádium rakoviny hrubého čreva. Podstúpil chemoterapiu, no dôveroval aj alternatívnej liečbe. A práve ona mu údajne pomohla. V júli, v auguste som mal neprirodzenú hnačku. A išiel som za mojím lekárom obvodným, že nech ma vyšetri, že čo mi je. Tak on hneď to zistil za 5 minút, že áno, mám v stolici krv. Že mám rakovinu hrubého čreva. Bol som na dne. Táto diagnóza v človeku vždy dáva ten pocit, že Ježišmaria, môže to byť aj to najhoršie, čo by sme nechceli. Potom druhý ten môj pocit bol ten, že také samoobviňovanie. Kde sme to pokazili? Mohli sme viesť inú životosprávu, mohli sme sa inak stravovať. Keď bola na svete diagnóza rakovina hrubého čreva, tak ja som začala čítať knihy, začala som pátrať po tom, že aká ešte alternatívna medicína existuje, lebo sme vedeli, že sa nevyhneme chemoterapii, radioterapii, ani operácie sa nevyhneme a prišli sme na ten podkovičník. Je špeciálny druh hríbu, ktorý rastie na Blízkom východe. Klinickým sledovaním bolo dokázané, že zabraňuje krvnému zásobeniu nádorových buniek. To znamená, že bunky sa nedostávajú k potrebným živinám. Takisto zabraňuje tvorbe nových nádorových buniek, čiže tým pádom sa nevyskytujú nové ložiska, eventuálne metastázy. Pán Madari mal diagnostikovanú rakovinu 4. stupňa, čo je takmer posledné štádium. Je presvedčený, že okrem lekárskej liečby ho na nohy postavil práve podkovičník. Nemám žiadne exaktné informácie o tomto preparáte. V každom prípade nevieme potvrdiť ani jeho pozitívne, ani jeho eventuálne negatívne stránky. Pôsobenie placebo efektu lekári pri rakovine vylučujú. Je veľmi dobré, keď je pacient dobre na tom psychicky, ale čo sa týka liečebných efektov placeba, tie sú v tejto oblasti medicíny výnimočné až neexistujúce. Pán Madari absolvoval operáciu, pri ktorej mu odstránili nádor a nastúpil na chemoterapiu. Tu kombinoval s užívaním japonskej huby. Chemoterapia to je trošku tvrdý zákrok do ľudského tela. A to je také jemnejšie. Je vitálny, veselý, je plný optimizmu a to je dôležité. Mykológovia zatiaľ nepoznajú presné zaradenie tejto huby. Do úvahy prichádza viacero, minimálne 5, 6, možno 10 druhov hub, z ktorých všetky sú v úvodzovkách liečivé. Huby rozhodne môžu veľmi, veľmi pomôcť. Podporuje dobrý stav a zdravie celého organizmu, ktorý potom lepšie zvláda samotné ochorenie, lepšie zvláda liečbu, chemoterapiu, ožarovanie alebo pooperačné stavy. Čo mi hovorili lekári, áno, predsa tá huba urobila niečo, že všetko zráslo oveľa rýchlejšie. To, že som tu, to vďačím aj tomu, že som dostal taký lekársky prístup, ale ja vďačím aj tej hube. Som chodil na kontroly a musím to poklepkať. Všetko je dobré. Rakovina však človeka poznačí navždy. Iné mám názor na život teraz, ako som mal. Všetko, čo sa deje okolo nás, okolo mojej rodiny, čo sa týka vnukov, dcier,